Súčasťou slovenskej predvoľbnej kampane sú aj rôzne sľuby, ktoré majú charakter od nereálnosti až do absurdnosti. Sám sa nestačím diviť, čo sa dočítam na billboardoch, v novinách a všetko ostatné. Ak by sme to naozaj mali brať vážne, tak za chvíľu v Petržalke máme naozaj neuveriteľné švajčiarsko plné bazénov, športových plôch, vyriešenej statickej dopravy, pomaly jedno auto neostane na ploche. Ja som presvedčený, že Petržalčan už je natoľko vyspelý, aby bol imúnny voči týmto pseudoslubom a hlúpostiam. A poviem to otvorene od ľudí, ktorí boli 4 až 8 rokov vo funkciách a boli priamo zodpovední, aby to už vyriešili. Veď sa mi nemôže poslanec, ktorý je 8 rokov v Petržalke a v meste, teraz slubovať prístup plavári. To je pre mňa absurdné. Som ekonom, viem, čo táto doba prináša. Štát šetria vlastne všetci a my ideme do obrovského rozvoja boomu len kvôli tomu, že si myslím, že presvedčím obyvateľov o svojich týchto pseudoreálnych sluboch. Veľmi potekučky sme hľadali peniaze, keď som bol na župe, na plávareň. Našli sme norský mechanizmus a plávareň už dávno stojí na Mokrhajskej. 2 roky nám to trvalo, urobili sme to. Nesľubovali sme to, ale našli sme spôsob. Ja som presvedčený, že človek vo funkcii musí prestať tárať a naozaj riešiť veci, za ktoré je zodpovedný. Sľubovať niekomu, že bude zelenšia Petržalka, že budú lepšie školy, však to je jeho psia povinnosť, aby tieto veci udržiaval. Však to má aj nakoniec zo zákona. Alebo rozprávať o tom, že idem postaviť, alebo sa teším z futbalového štadiónu, kde už dávno mohla stať. Už nebudem spomínať halu, lebo mi je to veľmi smutno. Ale aj tam raz príde pravda. Takže ja som presvedčený, že aj Petržalčan, aj Bratislavčan je imúnny voči takýmto ľuďom, ktorí si myslia, že ohlúpnú ľudí sľubmi. Ja si myslím, že je to stále o normálnej robote. Stále o tom, že jednoducho treba ukázať, čo človek vie, nie ako pekne hovorí, a hlavne, čo je za ním. A to, čo je za ním, vlastne dúfam, bude aj v Petržalke predávať. Takže ja verím zdravý rozum Petržalčanov aj voči tomu, čo sa teraz deje.